No, zistil som, že moje cyklistické video malo úspech, tak vám natočím ešte jedno. Pokiaľ teda nespadnem, som si zobral druhý bicykel. Dúfam, že to udýcham, lebo astmatik, alergik na bicykli v tráve, to nie je moc dobrá kombinácia. No, ešte som nespadol, tak je dobre. Strašné. Ježišmaria. Ale tu je tráva. No, a už stojíme. Som sa zasekol. Vysoká tráva a išlo tu nejaké auto. Povalalo trávu proti môjmu smeru. Idem polievať stromčeky, ktoré som zasadil. Ale toto budem potrebovať 2 ruky na tlačenie, tak to idem vypnúť. Čau.